No čo hovoríš, Maxo, tvoj prvý dojem? Aha, nárazník z auta. Alebo čo to je? Je to z auta, nárazník. Tu pribúdajú veci. Vidle? Neviem, aké sú to. Toto sú skôr letné. A toto, keď tak zimné, majú veľký dezen. Hej. A to môže byť aj zedraté. Môžeme ísť práve sem. Porabované káble, sú to iba odblankované. No to báka, musela podloha. No, až takéto jak v školách starých. A my tam kúpim. To je tá stará najstaršia. Jaké veľké. Všelijaké takéto izbietky. Bacha na sklo. Tady to sa dá preliesť niekde aj na strechu. To mi nedošlo, som si nezabal rukavice. Ináč ani ja, no. To nie, až bez dole. Tu ne ešte. To je ďalej. Čo? Tu sa vyvolávali duchovia, alebo čo sa tu dialo? Hen to chceli vyvolať, to čo tam je nakreslené. OK, takže zdokumentované. Tuto je to mierne prepadnuté. Nehlo. Je na obkladačky. Tu na nejaký balkón, že by sa to prepadlo podo mnou. No to je úplne, rozpadá sa to z kraju už. No. To je vlastne pokračovanie k tomu pod... No, áno, tomu, kde sme boli, ale tu sa mi to nepáčilo niekde, lebo tuto je prepadnutý strop, teda prepadáva sa, on je taký až prehnutý, ani to odtiaľ to vidieť. Tuto som ani tuším kúknúť nebol minule. Koľko káblov odblankovaných? Niekto si tam schoval ľud. No to vidím. Ktorý to bol ten strop prepadávajúci sa? Niekde bol fakt, že nové prehnutý. Tam to jaký šedé. Tu sa pálilo. Čokoládna Red Bull. Ja môžem vyzať tady to rovno. Tu vonku sa cítim viacej. Jo. Jak vnútri. Ale v tomto sme boli. Čo dáme? Nič. Proste len hej. Jak pivnica taká malá. Nič.